Plochodrážny víkend v nedeľu pokračoval medzinárodnými majstrovstvami Slovenska. Organizátori teda zvládli pripraviť trať po sobotnej búrke. Po mnohoročnej prestávke v týchto majstrovstvách Slováci mali konečne na trati aj svojich odchovancov. Na čiaru sa postavil Patrik Búri ako aj Michal Tomka. Pôvodne mal nastúpiť aj Adam Čarada, ale v poslednej chvíli pre zdravotné dôvody nenastúpil. Inak Žarnovica videla jazdcov z 9 krajín vrátane Slovenska. Za ten rozpočet, ktorý na to môžeme použiť, si myslím, že sme dotiahli maximum, čo sa týka kvality jazdcov, pretože ozaj maximálne kvalitní jazdci pýtajú možno 20-násobne väčšie peniaze za príchod, takže v rámci našich možností si myslím, že tá štartovka bola nielen vyrovnaná, ale aj kvalitná. V týchto pretekoch sa dosť aj padalo. V priemere každú tretiu jazdu niekto spadol, našťastie nikdy nič vážnejšie. Náš Patrik Búri si natiahol slabiny a Michal Tomka skončil s odreninami. Pády boli dva. Jeden, ktorý som vybehol zo zákruty, bola jama. Trocha ma to vystrelil na zadné koleso, to už som neudržal, tak som to vpálil do mantinela, ale iba poškrabané a narazené stehno. Čiže si myslím, že na to, že aký to bol pád, tak super som z toho vyviazol bez väčších zranení. A druhýkrát ma prehodilo na štarte, ale tu som padol na zadok, stál a išiel som ďalej. Na to, že to boli Miňové druhé preteky v živote a na to, že má 15 rokov, sa mu darilo v nedeľu fantasticky. Až na ten pád v druhej jazde skončil dvakrát na druhom a jedenkrát na treťom mieste, čím si nazbieral 8 bodov, čo ho vynieslo až do semifinálovej jazdy. Ja som vôbec nečakal, že spravím 8 bodov, čiže ja som nadmieru spokojný a myslím si, že aj moje mechanici a hlavne môj ocino. A dneska sa mi išlo super, nečakal som, že spravím toľko bodov a som nadmieru spokojný, nemám čo povedať. Do finále napokon nastúpili dvaja Poliaci, jeden Rus a Čech. Po krásnom a napínavom dueli medzi dvomi Poliakmi na 6 kôl si nakoniec prvenstvo vybojoval Kamil Brzežovský, na druhom skončil Karol Zabik a na stupienok s číslom 3 sa postavil Rus Viktor Kulakov.